Vážené pani poslankyne, páni poslanci, možno niektorých z vás bude zaujímať, že história fyzického zboru mesta Zvolen siaha až do roku 1877 a v mestskej časti Močová dokonca do roku 1897, kedy boli založené prvé hasičské zbory na území mesta. V súčasnosti platné právne predpisy na úseku ochrany pred požiarmi stanovujú pre obce a mesta povinnosť riadiť dobrovoľný hasičský zbor obce alebo zabezpečiť plnenie týchto úloh prostredníctvom zákonom stanovených subjektov. Keďže nedošlo k dohode, že by úlohy dobrovoľného hasičského zboru obce mohol plniť hasičský a záchranný zbor alebo iná spoločnosť či organizácia, navrhujeme, aby mesto Zvolen zriadilo svoj vlastný dobrovoľný hasičský zbor. Mesto Zvolen po zriadení dobrovoľného hasičského zboru môže požiadať o zaradenie tohto dobrovoľného hasičského zboru do kategórie dobrovoľných hasičských zborov prostredníctvom dobrovoľnej požiarnej ochrany. Vychádzajúc z platných právnych predpisov na úseku ochrany pred požiarmi, navrhujeme, aby mesto Zvolen zriadilo dobrovoľný hasičský zbor za následovných podmienok. Čo sa týka personálnej oblasti, celkový počet členov dobrovoľného hasičského zboru vrátane veliteľa v zmysle platnej legislatívy navrhujeme na počet osôb 21. Keďže v rámci mesta Zvolen v súčasnosti pôsobí dobrovoľná požiarna ochrana prostredníctvom svojich základných zložiek za dobrovoľných hasičských zborov, je tu daná členská základňa pre personálne obsadenie dobrovoľného hasičského zboru mesta. Dobrovoľná hasičská činnosť bude, ako aj z názvu vyplýva, založená na báze dobrovoľnosti. To znamená, že s ňou nebudú spojené personálne náklady, čo sa týka miest a odvodov. Za veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce zmenováva a odvoláva obec. Za veliteľa navrhujeme v súčasnosti aj po dohode súčasného okresného riaditeľa hasičského a záchranného zboru. Čo sa týka organizačného zabezpečenia, dobrovoľný hasičský zbor mesta bude organizačne podriadený primátorke mesta. Jeho organizácia a činnosť bude zabezpečovaná prostredníctvom referátu krízového riadenia mesta. Čo sa týka materiálno-technického zabezpečenia, dobrovoľný hasičský zbor mesta bude využívať pre svoju činnosť, to je pre uloženie mobilnej hasičskej techniky, vecných a technických prostriedkov, výcvik a odbornú prípravu hasičskú zbrojnicu na Pribinovej ulici vo Zvolene. A čo sa týka poslednej sféry ekonomického dopadu, v súvislosti so zriadením dobrovoľného hasičského zboru mesta je potrebné počítať s počiatočnými zvýšenými nákladmi. Bude potrebné obstarať osobné ochranné prostriedky, napríklad. Predpokladáme, že predpokladané ročné náklady na činnosť dobrovoľného hasičského mesta budú približne úrovni 4000 až 5000 eur ročne. Tento návrh bol prerokovaný v Komisii financií, majetku a podnikania v Mestskej rade aj v Komisii ochrany verejného poriadku. Dobre, ďakujem pani vedúca. Otváram diskusiu k danému bodu. Pán poslanec Hardinger, nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, vážení poslanci, nechcem hovoriť o význame dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen pre zachovanie hodnôt, ktoré vytvoril človek, to je každému jasné. Chcel by som počiarknúť skutočnosť, ktorú vo Zvolene máme. Zvolen sa v ostatných rokoch stal centrom hasičského školstva na Slovensku. Okrem Technickej univerzity vo Zvolene sa táto problematika vyučuje aj na strednej odbornej škole Trevádzkej ako jedinej na Slovensku. O štúdium tohto odboru je na menovaných školách obrovský záujem, čo sa odráža v kvalite absolventov týchto škôl. Na oboch školách sú zriadené dobrovoľné hasičské zbory. Študenti týchto škôl by určite privítali možnosť vykonávať činnosť, respektíve prax takejto jednotke v meste Zvolen. Technická univerzita vo Zvolene je zároveň akreditovaným pracoviskom pre zvýšenie akreditovaným pracoviskom pre odbornú spôsobilosť členov dobrovoľných hasičských zborov obcí. Tu vidím pre naše mesto záruku kvality v personálnej oblasti. Nedá mi nespomenúť osobnosť podplukovníka Dušana Hancku, ktorý bude určite garantovať kvalitu dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen. Počiatočné finančné náklady
môže mesto eliminovať výpožičkou cisternovej automobilovej striekačky z ministerstva vnútra. Ministerstvo životného prostredia bude obciam, ktoré sú ohrozené povodňami, pridelovať protipovodňový prívez. Ako bolo spomenuté, predpokladané ročné náklady na činnosť dobrovoľného hasičského zboru sú okolo 4000 až 5000 eur. Každoročne sa mesto môže uchádzať po dotácie podľa kategórie. Kategória C približne 700 eur, kategória D 2000 eur. Vznikom jednotky dobrovoľného hasičského zboru sa bude občan aktívne podieľať na ochrane svojho majetku. Vytvára sa priestor, ako zmysluplne využiť voľný čas. Napríklad hasičským športom členovia môžu robiť preventívne prehliadky, zabezpečovať kultúrne a športové podujatia, hliadkovať pri lesných požiaroch. Na záver by som chcel povedať, naše mesto má všetky predpoklady na dobrý štát v tejto oblasti. Všetci poznáme príslovie, oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. No, ja môžem povedať, že my sme v tomto štádiu šťastní, že pán riaditeľ krstného hasičského záchranného zboru prijal ponuku a stal sa teda prijal možnosť stať sa veliteľom dobrovoľného hasičského zboru, pretože ho je treba budovať, dá sa to aj od spiky, od znova. A povedzme si rovno tých ľudí, ktorí to vedia, ako na to veľa nie je, takže ja verím tomu, že je to človek, ktorý dokáže prezvolať robiť v tejto oblasti veľmi veľa. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo pozvolne poprvé schvaľuje. Boa v súlade s paragrafom 15 odsek 1 písmeno B zákona číslo 314/2001 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi znení neskôrších predpisov zriadenie dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen ako vnútornú organizačnú jednotku mesta Zvolen s plánovaným počtom členov 21 a minimálnym počtom členov 14 s účinnosťou od 1.11.2015. Po B, zriadovaciu listinu dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen v zmysle prílohy číslo 1 k tomuto materiálu. Po druhé, vymenúva inžiniera Dušana Hanska, narodeného 16.4.1977, trvalé bytom Kluska 29.96.001 Zvolen za veliteľa dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen s účinnosťou od 1.11.2015. Po tretie, navrhuje primátorke mesta bezokladne požiadať o zaradenie dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen do kategórie dobrovoľných hasičských zborov obcí zodpovedajúcich aktuálnemu materiálnu, technickému a personálnemu obsadeniu zriadeného dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen prostredníctvom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky do kategórie C. Po štvrté, žiada primátorku mesta zabezpečiť, aby v termíne vždy do 30.9. príslušného kalendárneho roka bola na rokovanie mestského zastupiteľstva pozvolne predložená správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen za uplynulý kalendárny rok, ktorej súčasťou bude prehodnotenie aktuálneho zaradenia dobrovoľného hasičského zboru mesta Zvolen v príslušnej kategórii dobrovoľných hasičských zborov obcí. Ďakujem. Prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 20 poslancov proti nebol nikto, nezdržal sa nikto, dobrovoľný hasičský zbor týmto bol schválený.